pol roka, tučnočky. Priatelia, v prvom rade vám chcem poprieť veľa šťastia a dávajme si pozor. A viem, o čom hovorím. Robert Fico bol pred pár týždňami takmer zavraždený len preto, že má iný názor. Len preto, že chce mier, že nechce posielať zbrane do Ruska, že chce suverénnu mierovú politiku. Dávajte si pozor. Sme trošku ľahkovážni. Hovoríme si, že však nám dajú pokoj. Však nejakým spôsobom to vyriešia inými spôsobmi. Zjavne to už nevedia riešiť inými spôsobmi. Pretože sa aj na Slovensku, aj v Čechách zdvíha vlna odporu. A ja som presvedčený, že nečakali ani to, ako dopadnú slovenské voľby. Boli presvedčení, že vyhrajú progresívci. A tí budú ďalej posielať zbrane. A ďalej skákať, ako Američania pískajú. Ja si pamätám rok 1986, keď jeden iný európsky politik veľmi významne bojoval proti vojne proti Vietnamu. Bojoval proti americkým vojnám, bojoval proti juhoafrickému apartheidu, ktorý takisto podporovali Američania. Olof Palme, švédsky premiér. A bol zastrelený. A potom tam vymýšľali verzie, že nejaký alkoholik, hej? Aj teraz vymýšľajú verzie, že tam nejaký poloblázen išiel okolo náhodne, áno, jasne, všetci tomu veríme. Robert Fico mal byť odstránený, pretože nechce vojnu proti Rusku. A každý z nás je taký istý terč. Každý z nás si musí dávať veľký pozor. Ľudia mi pravidelne hovoria, že mám rodinu, mám si dávať pozor. Áno, mám 3 malé deti, ale ja som presvedčený, že moje 3 malé deti sa nás budú pýtať: otec, prečo si nebojoval proti zlu, keď si mohol? A to si musíme povedať všetci. Deti Ernesta Che Guevaru mi dneska píšu ďakovné listy. Alebo sú hrdé na svojho otca. A ja chcem, aby naše deti mohli byť hrdé na nás. Prosím, bojujme za Slovensko, za Česko, za našu suverenitu, za mier. A budeme bojovať. Zvíťazíme. Venceremos. Asi se shodneme, že to, co se podařilo na Slovensku, je obrovské povzbuzení a inspirace pro nás. A budeme se snažit o to též. Luboši, tady v sále jsou lidé, kteří mě našeptávali, že bychom možná mohli promyslet jednu věc, tamhle sedí jeden vzadu. Dát dohromady nějakou československou, slovensko-českou iniciativu, výzvu vlasteneckých sil obou zemí, která by reagovala na nejpalčivější hrozby visícími nad námi všemi. Někdo říká, že ji tam máme už přednést, já myslím, že je brzo. Pojďme se poradit my dva, za to další. Něco takového vymyslíme a brzy s tím přijdeme. Si pro? Jasné.